ale to určite nie, nakoľko Danilo tam zostal zabudnutý za za Michalovskou obranou. Ďalší center do pokutového územia a napokon... Tak sa zatiaľ nestalo, ale lopta znova pri Zeziňovi. Jeho center ľavou nohou bol veľmi presný a je z toho opäť veľmi... ...ligových dotrajších. Na toto už je Zeziňov, rohový kop. Opäť príležitosť a následne... ...a mekučký center už zlikvidoval Martin Krnáč. Rohový kop. A táto hlavička nakoniec skončila. Ale to všetko až po tejto štandardnej situácii, ktorú rozohrá Zeziňo. Jeho center do pokutového územia a je to 3-1.